Zdravím kamaráti, dneska je streda. Zrobili sme im tréning. Ak sa to nazýva? Pština? Pština. Pština, tu prišiel aj kolega. Ak sa nazývaš? Rom Jozef. A kde ľotuješ? 121 Gura. Prišiel pozrieť na vypustenie holubov. Dobre, Januš, púšťaj. Vypusť ich. Uvidíme počasie, také troška prichmurené, ale dobre. A uvidíme, ako pôjdu. Dobrý ľot. Už ti to dám, hej?